Pekne vás pozdravujem. Opäť tu mám jeden nový návod pre vás, tentokrát na šrák. Je to Priscilla šrák a je hačkovaný z kombinácie materiálov, čarovného klbka, štvornitky 1000 metrovej, Double Magic konkrétne 001 a Angora Lux. To je takéto fantastické, príjemné, veľmi príjemné klbko zmesí 40% Angora, 20 kašmír a 40% polyamid, 50 g 200 metrov. Skombinovala som tieto dva materiály a pozrite sa, aké nádherné dielo z toho vzniklo. Naozaj veľmi, veľmi, veľmi príjemné na dotyk. Určite sa nemusíte báť, že by bola škrabavá. Tento materiál rozhodne škrabavý nie je a bude sa vám skvele nosiť. Je to také hrejvejšie, ako iba keď použijete čarovné klbko. Tie odtiene, ako môžete vidieť pri tom Double Magicu, v kombinácii s tou bielou angorou spravili svoj efekt ako keby takého zasneženia. Takže naozaj veľmi, veľmi pekné. 1000-metrové čarovné klbko, štvornitkové a plus ešte 300 metrov tejto poslednej farebnej kombinácie. Tam sa samozrejme prelínajú dve farby. Ak použijete klasické prechodové klbko, tak tú poslednú farbu budete potrebovať ešte 300 metrov na túto veľkosť. Je to také LXL. Celková veľkosť je 85, je vlastne šírka tuto na pleciach, kde začíname už rozširovať len 3 strany a po stranách to má ešte 16 a na túto stredovú dĺžku, ktorá vám vlastne na chrbtovej časti padá, je to tiež tých 85 plus 16. Takže ak si chcete spraviť väčšie, samozrejme budete potrebovať viacej materiálu. Ak vám takéto vystačí, tak 1000 plus 300 metrov z čarovného klbka štvornitkového a k tomu necelých 7 takýchto angor alebo aj inej farby. Majú veľmi príjemné také pastelové odtiene tieto angory, takže viete ich skombinovať aj s inými farebnými kombináciami čarovného klbka. Poďme si teda ukázať, ako na vzor nie je taký ťažký, ale krásne, efektne 3D nám pôsobí. Je to kombinácia mojich dvoch obľúbených vzorov a to sú tieto krížené dlhé stĺpiky z vzoru Crossroads, ktorú som robila aj, alebo teda použila som ten vzor aj na šatky, aj na deky. A vzor týchto perličiek, ktorý veľmi rada používam na také ozvláštnenie takých týchto jednoduchších vzorov. A už ako môžete vidieť, toto už je rozpracovaná deka z tej istej kombinácie materiálov, respektíve veľmi podobnej, lebo toto je Bambino Lux a čarovného klbka, toto je Sakura 3, keby sa vám páčili tie farby. Je to takýchto bledulinko zelených až po tieto pistáciové a potom cez modrú, fialovú a himber, tuším to končím. Takže takéto niečo tiež v kombinácii s bielou, čiže tiež bude taká zasnežená na oko. No a použijem ju ako podklad k tomuto videu, aby ste videli, ale pre účely tohto videa ja dnes použijem hrubší materiál, aby ste videli rozdiel, nakoľko v kombinácii týchto materiálov som použila 5-kový, tuto konkrétne pri Bambine som použila 5,5-kový háčik, lebo toto je trošlinka hrubšie ako Angora, ale na deku to bude fajn. No a teraz vám ukážem, ako to bude vyzerať z lúny. Tu mám veľmi, veľmi rada, lebo je to vlastne kombinácia vlny, akrylu a alpaky, ako môžete vidieť. A výborne rýchlo sa háčkuje, pretože 8 háčik, ja osobne 8 háčik na to používam. Tak poďme na to. Hneď si to ukážeme, ako postupovať. Budete hneď vidieť aj rozdiel vo veľkosti, samozrejme, keďže toto je podstatne hrubší materiál. Takže buď magický kruh, alebo si spravte 5 očiek
reťazkových, ktoré uzavriete do kruhu. Lepšie sa bude pracovať s magickým kruhom, takže s ním si aj začneme. A poďme hneď na to. 3 reťazkové očka, ktoré nám spravia prvý dlhý stĺpik. Ďalšie 3 dlhé stĺpiky. Nezvyčajný začiatok párov, teda párového počtu očiek. Pre lepšiu prácu so vzorom samotným. Nakoľko Crossroads, ako viete, je vlastne na párovný počet očiek nám lepšie vychádza vzor, a teda som si to prispôsobila aj pri tých perličkách a veľmi pekne to vychádza. Takže 4 dlhé stĺpiky a 3 reťazkové očka nám tvoria jednu stranu vzoru. 3 reťazkové očka nám budú už tvoriť prvú rohovú medzeru. Toto potrebujeme spraviť ešte 3 krát, takže opäť 4 dlhé stĺpiky stále do toho istého magického kruhu. A opäť 3 reťazkové očka, s ktorými vytvoríme ďalší roh. Tretia strana, opäť 3 dlhé stĺpiky. A 4 dlhé stĺpiky, pardon. Zvyčajne 3. 1, 2, 3, 4 mám. A ideme na poslednú stranu, takže potrebujeme tento roh tu dorobiť. 3 reťazkové očka. A ešte jedenkrát 4 dlhé stĺpiky. Už sa nám rysuje ten základový riadok, ktorý nepočítame do schémy. 4 dlhé stĺpiky a samozrejme potrebujeme aj poslednú rohovú medzeru, takže 3 reťazkové očka, ktoré týmto spôsobom pevným okom uzatvoríme do jedného radu. Ja si to tu stiahnem. Nesťahujte si to veľmi. 4 stĺpiky potrebujú trošička väčšiu dierku, takže áno, bude tá medzierka v strede troška väčšia, ako štandardne býva. Keď si to viacej zatiahnete, tak sa vám začne vlniť ten vzor, takže to nerobte, radšej si to nechajte, keď budete mať pár riadkov až potom na začistenie. U mňa ste už zvyknuté, že nerobím klasicky túto vlastne ten šev, že kde skončím, tak tam sa nadpojím, ale prejdem vždy do tohto protiľahlého rohu, aby som ten šev schovala a potom, ako môžete vidieť, nádherne sú každá jedna strana rovnaká a bez toho švu. Takže takisto na začiatku tohto a každého ďalšieho riadku si vždy prejdete sem do tohto protiľahlého rohu pevnými okami. Tu budeme potrebovať viac, druhé, tretie pevné oko a štvrté. A až teraz som sa prepracovala vlastne do tohto rohu. A z tohto rohu budete vždy začínať každý nasledujúci ďalší riadok. Toto si zachovajte a vtedy vlastne sa vám krásnym spôsobom tá línia toho vzoru zachová čistá, že nebude tu ten taký ten spojovací šev, ako vzniká, keď si nadpájame vlastne hneď tam, kde skončíme. No a teraz už ideme na vzor samotný. Ten je jednoduchý. Teraz nám nasledujú 3 riadky krížených dlhých stĺpikov. A keďže sme začali párovým počtom očiek, tak samozrejme nám budú krásne vychádzať. Každá rohová medzera, nezávisle od toho, ktorý riadok robíme, až na jeden jediný túto nad týmito perličkami, bude v rohu mať nasledujúci počet očiek. Začiatočná prvá rohová časť je 3 reťazkové očka namiesto jedného dlhého stĺpika, druhý dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. To je ten hneď prvý roh. V každom ďalšom rohu robíme 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka, 2 dlhé stĺpiky.
A ideme na prvý riadok vzoru. Krížené dlhé stĺpiky. Nahodím si, toto očko vynechám do toho následujúceho, urobím dlhý stĺpik, opäť si nahodím nitku, vrátim sa do tohto očka, ktoré som tu vynechala a do neho urobím takto kríženie, vlastne dlhý stĺpik. Takže z toho mi vlastne vznikne prekríženie tých dlhých stĺpikov. Toto budem opakovať vždy do všetkých týchto očiek v každom tomto riadku. A tých riadkov vlastne v tom vzore sú vlastne 3 riadky týchto krížených dlhých stĺpikov. Takže tu ešte jeden vzor nám vychádza. Vynechám, do nasledujúceho očka urobím dlhý stĺpik, nahodím si, vrátim sa do toho vynechaného očka, do neho urobím takto krížený dlhý stĺpik. Trošlinka si povoľte tú nitku, aby sa vám nezatiahlo to očko. Ten druhý dlhý stĺpik potrebujete urobiť taký trošilinka dlhší. A pokračujeme. Roh, 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Rovnaký vzor urobím samozrejme na všetkých stranách, čiže tak ako som urobila tu, postupujem aj na tých ďalších, ukážem vám ešte jednu, takže ešte raz vynecháme toto očko, do toho následujúceho očka urobíme dlhý stĺpik. Nahodíme si nitku na háčik, vrátime sa do toho vynechaného očka a do toho urobíme kríženie dlhý stĺpik alebo krížením dlhý stĺpik. A z toho vzniknú tie krížené dlhé stĺpiky. A opakujem vzor, vynechám očko do nasledujúceho dlhý stĺpik, nahodím, vrátim sa do vynechaného a opäť dlhý stĺpik, ten krížený. Samozrejme, ja už to mám trošilinka v ruke, lebo som tento vzor používala nespočetne krát, tak mi to ide rýchlejšie. Vy si na to zvyknete a potom uvidíte, vás to bude baviť. Tým, že vlastne táto štvorcová časť sa robí z lícovej strany stále, tak tie krížené dlhé stĺpiky nám takto krásne lícujú na jednu stranu. V prípade, že to používate s otáčaním práce, tak vám vytvárajú takú zaujímavú líniu. Môžete si to pozrieť v tých mojich ostatných videách, kde Crossroads deku mám aj takú podlhovastú a tam sa krásne kríži ten vzor aj na šatkách nakoniec. Takže rohová medzera, ešte raz si zopakujeme, 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky a týmto spôsobom dokončíme prvý riadok, uvidíme sa na konci riadku, keďže ešte 2 strany pre úspornejšie video, alebo teda menej minút na videu a rýchlejšie nahrávanie a sa stretneme na konci riadku. A posledné, v tomto riadku prvom sú posledné krížené stĺpiky. Samozrejme, toto sú tie špecifické očká, kde sme ešte robili vlastne ten prechod s tými pevnými očkami, takže si potrebujeme nájsť tu to očko a do neho urobiť ten dlhý stĺpik a do tohoto vynechaného sa vrátiť a urobiť ten krížený dlhý stĺpik. A uzatvoríme riadok samozrejme pevným okom do tohto tretieho reťazkového očka. A máme prvý riadok zo vzoru urobený. Ešte nám zostáva presunúť sa do rohovej medzery. No a hneď plynule pokračujeme na druhý riadok. Ten si samozrejme začíname rovnako. 3 dlhé stĺpiky. 3 reťazkové očka nám tvoria prvý dlhý stĺpik, ešte jeden dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky sú prvý roh, alebo teda tvoria prvý roh. A tu ideme robiť takú fintu. Krížené dlhé stĺpiky, ako môžete vidieť, sa nám neprelínajú ponad seba, ale do kríža, ako môžete vidieť tu na tom vzore. Čiže keď som robila tieto dva, tak ten nasledujúci bude medzi nimi, aby sa nám ten vzor tak opticky vlastne posúval.
Z toho vyplýva, že nad týmito dvomi očkami potrebujem urobiť ten krížený dlhý stĺpik, nie nad týmito dvomi a preto mi tu zostáva jedno očko. Do toho si urobím v tomto riadku opakovania, v druhom, najprv jeden dlhý stĺpik. A idem opäť robiť krížené dlhé stĺpiky, keďže vždy robím najprv do prvého účka z tých krížených dlhých stĺpikov z predchádzajúceho riadku a potom sa o jedno vrátim. Tak, aby mi vlastne tento krížený dlhý stĺpik alebo tieto dva krížené dlhé stĺpiky vychádzali ponad tie dve očka. Čiže tu potrebujem urobiť logicky o 1, 2 očka potrebujem začať skôr. Takže druhý riadok opakovací je rohová časť, dlhý stĺpik a už krížené dlhé stĺpiky. Tam vás bude ten vzor kontrolovať, pretože tým, že je párový, teda podvojmo sa vždy robia tie krížené dlhé stĺpiky, musí vám výjsť zrkadlovo aj tu jedno očko navyše. A vidíte, krásne vychádza ponad tie krížené stĺpiky z predchádzajúceho riadku, čiže nie rovno nad neho, ale pomedzi ne. A ešte jeden krát krížené dlhé stĺpiky. No a tu sa hneď ukáže tá kontrola. Musí mi v druhom riadku zostať jedno očko, do ktorého urobíme tak ako hneď na začiatku vlastne, aj na začiatku riadku alebo tejto strany, keďže máme 4 strany v tomto riadku, tak na začiatku tejto časti potrebujeme urobiť dlhý stĺpik a aj musíme ukončiť tým dlhým stĺpikom. Tam ten vzor skontroluje. Druhý riadok je takýto kontrolný o ten jeden samostatný dlhý stĺpik navyše. A už potom pokračujeme klasicky roh. 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky. A opäť tak ako na tej strane aj tu. Do prvého očka dlhý stĺpik a krížené dlhé stĺpiky až po to posledné očko pred rohovou časťou. Vychádza mi to, áno. Takže vynechám do nasledujúceho dlhý stĺpik a vrátim sa a do vynechaného urobím krížený dlhý stĺpik. A takto pokračujem s tými kríženými dlhými stĺpikmi, samozrejme až po to posledné očko na tejto časti riadku pred rohovou medzerou a do neho urobím dlhý stĺpik. Takže už keď budete mať tých očiek viacej, samozrejme, čo sa opakovaniami stále zvyšuje, tak vás vždy tento druhý riadok krásne skontroluje. Nakoniec vás kontroluje aj ten prvý, aj tretí riadok, pretože tam vám opätovne musí výjsť presný počet krížených týchto dlhých stĺpikov taký, aby vám tu nevyvstávalo ani na začiatku, ani na konci vlastne tej časti očko navyše. Takže toto sú také kontrolné riadky po tej časti tých ostatných vzorových častí a hlavne tých perličiek, kde sa môžeme trošilinka ako keby stratiť. Ono to vyzerá na prvý pohľad komplikovane, ale určite nie je. Bude sa vám ten vzor páčiť a dokonca pri tomto materiáli ešte viac, pretože nebude treba toľko nahádzovať. Pri tej perličke, ako ste zvyknuté možno z iných vzorov mojich. Rohová časť, 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka, 2 dlhé stĺpiky a uzavrieme si samozrejme tento riadok tak, ako sme si to ukázali, opäť pevným okom a prejdeme do rohovej časti, takže vidíme sa hneď na začiatku tretieho riadku. Takže máme prvý a druhý opakovací riadok, tento základový riadok nepočítame do samotného vzoru. A pozrite sa, čo sa ukazuje. Tu mám 1, 2, 3 riadky potiaľto. A tu už ale šírka tohto celého je ako keby celej tejto sekcie vnútornej, čiže tejto s týmito
kríženými dlhými stĺpikmi. Taký je rozdiel medzi 5,5 háčikom a použitým materiálom trošilinka tenším a samotnou lunou, takže z luny budeme potrebovať na takýto šrak menej, samozrejme, ako 1300 metrov, logicky, lebo luna má 80 metrov návin na 50 gramov v klopkách. Každopádne rýchlejšie to bude aj urobené, pretože nám skôr sa nám vlastne budú striedať a menej budeme potrebovať opakovať ten vzor, samozrejme na tú základovú časť pre šrak. Každopádne lepšie je to viditeľné na tomto hrubšom materiáli. Poďme pokračovať, a to tretím riadkom. Tretí riadok je taký istý, ako je tento prvý, a to nasledovne. 3 reťazkové očká, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky nám tvoria prvý roh. Rovnako ako v prvom riadku, hneď začíname kríženými dlhými stĺpikmi, čo nám skontroluje samotný vzor, či sme dobre postupovali. Ja bez toho, aby som to pozerala, rovno urobím krížený dlhý stĺpik a ten nasledujúci mi musí vychádzať, tak ako som hovorila, že prvé očko musí ísť vlastne do prvého očka vlastne toho tých krížených dlhých stĺpikov z predchádzajúceho riadku, čo vychádza, pretože tu mám to voľné. Takže nahodím do toho druhého očka, urobím dlhý stĺpik a do vynechaného toho prvého sa vrátim a urobím krížený dlhý stĺpik. Takže tretí riadok je rovnaký ako prvý, rohové časti a medzi nimi krížené dlhé stĺpiky po celej dĺžke jednotlivých strán, pomedzi samozrejme tie rohové pridávania, ktoré nám rozširujú samotnú prácu. Dokončíme si túto stranu, aby ste videli, že vychádza to. Predposledný mi tu vychádza a musia mi zostať 2 očká. Zostali? Samozrejme, že áno. Takže toto je tretí riadok, ktorý si spôsobom, že ešte vám ukážem dlhý stĺpik, druhý dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a samozrejme ešte 2 dlhé stĺpiky, rohová časť. Dokončíme mimo záznamu, zastavte si videjko samozrejme a vidíme sa na konci riadku. Ideme potom na ďalší 4. riadok. Keď máme hotový 3. riadok, samozrejme ideme na ten 4. 4. a 5. riadok nám uzatvoria túto sekciu s týmito kríženými dlhými stĺpikmi. 4. riadok bude následovný. Tak ako som už hovorila, rohové časti sú rovnaké až na jeden jediný riadok v celom vzore. Takže 3 reťazkové očká, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky nám budú tvoriť prvý roh. A teraz si tu pripravíme na tieto okienka základ, a to nasledovne. Do prvého očka urobíme dlhý stĺpik, reťazkové očko, pod ktorým vynecháme samozrejme očko, nad ktorým sme urobili to reťazkové očko, a do nasledujúceho očka urobíme dlhý stĺpik. Reťazkové vynechám a do nasledujúceho očka dlhý stĺpik. Nič komplikované, veľmi efektné. Okienka, dlhý stĺpik, reťazkové očko. Nahodím si, nasledujúce očko vynechám a do toho ďalšieho dlhý stĺpik. Takto pokračujeme po celej strane, aj po všetkých ostatných samozrejme, lebo sa nám budú opakovať a sú rovnaké. Vynechám do nasledujúceho dlhý stĺpik, až kým neprídeme po rohovú medzeru, a to tak, že vynechám dlhý stĺpik, logicky, keďže máme párny počet očiek a toto je tiež párový vzor, tak mi musí zostať jedno očko, nad ktorým urobím reťazkové očko a idem na rohovú časť.
2 dlhé stĺpiky do rohovej medzery, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky. Nič komplikované a dokonca veľmi rýchlo budete mať radi tieto riadky. Bude ešte jeden taký istý nad tými perličkami. Toto ide naozaj veľmi, veľmi rýchlo, pretože tým, že nerobíme dlhý stĺpik alebo niečo komplikovanejšie do každého očka, tak to ide veľmi rýchlo. Takže ešte raz si ukážeme opakovacia časť. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, vynecháme a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Reťazkové, vynecháme a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Týmto spôsobom si samozrejme dokončíme aj ostatné strany. Rovnako pred každou rohovou medzerou vám musí zostať to jedno očko, nad ktoré robíte to reťazkové. To vás tiež vlastne kontroluje ten vzor pri práci. A opäť. A musí výjsť. Reťazkové, toto očko vynechám a urobím rovno rohovú medzeru z 2 dlhých, 3 reťazkových a 2 dlhých stĺpikov. Takže pozastavte si videjko a vidíme sa na konci riadku, respektíve na začiatku nasledujúceho. Takže keď sme na konci riadku, predsa som ešte túto posledné očko reťazkové a hneď po ňom ideme urobiť pevné oko do toho tretieho reťazkového očka, toho prvého dlhého stĺpiku z rohovej časti a tak si vlastne uzatvoríme ten 4. riadok. Hneď sa presunieme na 5. už keď sme si to začali tak. Poďme na to. Rohová časť stále rovnaká, 3 reťazkové nám tvoria prvý dlhý stĺpik, druhý dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky. No a teraz ideme urobiť túto krásnu líniu tohto 3D vzoru, ktorý nám vynikne hlavne, áno, tak to vidíte presne, tak to je naživo, je to predsa iné. Na týchto videách to trošlinka zvykne skresľovať. Takže líniu 3D s reliefnými stĺpikmi a to zadnými reliefnými stĺpikmi. Takže nahodím si hneď okolo prvého očka urobím zadný reliefný stĺpik a reťazkové očko. Nasledujúce vynechám a okolo toho ďalšieho urobím opäť zadný reliefný stĺpik. Takže rovnakým spôsobom, ako sme postupovali v predchádzajúcom riadku, kde sme robili dlhý stĺpik a reťazkové očko, budeme postupovať aj v tomto. Okolo každého dlhého stĺpiku urobíte zadný reliefný stĺpik a nad každou reťazkou urobíte reťazkové očko. Takže tiež to pôjde rýchlejšie ako zvyčajne. Reťazkové a okolo dlhého stĺpika zadný reliefný stĺpik, alebo teda zadný reliefný stĺpik. A nie teda, ale áno. Reťazkové a opäť zadný reliefný stĺpik. Z toho nám, ako môžete vidieť, vzniká táto zaujímavá štruktúra a tento 3D efekt tejto reťazky vysunutej vlastne. Takto postupujeme až po rohovú medzeru, kde opäť rovnakým spôsobom, samozrejme až na tie posledné 3 očka, pretože tam sa nám samozrejme z rozširovania, tu budeme mať 2 očka na kope, tak ako sme mali na začiatku riadku. Takže tam si ukážeme ten systém a rovnako budete postupovať na ostatných stranách. Zatiaľ stále rovnako okolo dlhého stĺpika zadný reliefný stĺpik a nad reťazku opäť reťazkové očko. No a tu nám to vychádza tak, že okolo dlhého stĺpika zadný reliefný, ale pozor, nad týmto posledným nie, pretože zachovám ten vzor, tam dám reťazkové očko a urobím si rohové rozširovanie. Takže to je jediná zmena.
kde ten vzor musím zachovať vlastne od začiatku, áno. Tak ako tuto som vlastne nad toto už dávala reťazkové očko, pretože ten vzor sa mi hneď od rohového rozširovania opakuje, čiže zadný reliefný stĺpik a reťazkové očko a zachovám ho po celej línii toho riadku. 3 reťazkové až po koniec a až po toto očko, kde samozrejme tiež to opakovanie nám vychádza až po tú rohovú medzeru. A tam už klasicky 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. A opäť ideme. Zadný reliefný stĺpik okolo prvého dlhého stĺpika z predchádzajúceho riadku. A už idem opakovanie. Reťazkové očko, vynechám tento ešte jeden a tuto už idem opakovať vzor. Mne sa trošku zamotala vlna, takže musím si ju rozmotať. Vy pokračujte a samozrejme, tak ako aj v predchádzajúcom riadku, keďže tu nám bude vychádzať reťazka, tak po reťazke hneď si uzavriete pevným okom tento riadok a bude hotový a vidíme sa samozrejme v tom nasledujúcom. Takže prvých 5 riadkov vzoru máme hotových a ideme teraz na túto krásnu perličkovú časť. Ja som si na ňu zobrala inú farbu, aby ste lepšie videli, čo robím. Takže len si ju takto načnem a začnem nie v tom rohu, kde som tuto skončila, ale v tom nasledujúcom. No a týmto jednoduchým spôsobom si to pripojím. Urobím 3 reťazkové očka, klasicky. Rovno si začnem schovávať tú nitku. Možno vám to niektorým pomôže, keď ste to takto nerobili. Ja si to zvyknem a lepšie sa to začisťuje, pretože takto nám to pekne vlna drží. 3 reťazkové očka a samozrejme ešte 2 dlhé stĺpiky. Ale určite ste šikovné, máte svoje spôsoby na začisťovanie. Verím tomu, že ste už takto postupovali. No a ideme na samotný perličkový vzor a ten sa skladá z jedného dlhého stĺpiku. A teraz do nasledujúceho očka dlhý stĺpik, okolo ktorého si spravíme tú perličku. A to tak, že trošilinka si otočím tú prácu, nahodím si a okolo tohto dlhého stĺpika si takto 3 krát, ako zvyknete robiť pri puf, nahodím 1 krát, 2 krát a 3 krát. Nebude treba viac nahodzovať, určite nie. V kombinácii s Bambino Luxom som iba 3 krát nahadzovala. Na Angorovej kombinácii s čarovným klbkom sú 4 otočky. Takže určite nie viac, určite nie 5, ako zvykne byť pri pufe, pretože z týchto hrubších materiálov postačí aj menej skrutov. No a teraz si spravím, uzavriem si samozrejme tú perličku, aby nám tie očka neutekali. Nahodím, nasledujúce očko vynechám, keďže toto mám ako keby 2 očka tuto, tak mám nad jedným mám toto, nad druhým mám vlastne tú reťazku. Musím nasledujúce očko vynechať a do toho ďalšieho spravím dlhý stĺpik. A to je vlastne už tento dlhý stĺpik, kde sa mi vlastne ten vzor opakuje. Poďme si to ešte minimálne 1 krát ukázať, takže urobím si dlhý stĺpik ako základ tej perličky. A idem na to. Nahodím a 1 krát obtočím, troška povolím tú nitku. 2 krát nahodím, obtočím, 3 krát nahodím, obtočím. A teraz si nahodím a cez všetky tieto nitky prevlečiem a uzatvorím reťazkou. Nahodím, nasledujúce očko musím vynechať a do toho ďalšieho spravím už dlhý stĺpik, ktorý je základom. Vždy každú perličku musíme takto ukotviť, aby nám takto pekne držala. Takže aj ten vzor budete vidieť, aj tu musí nám vychádzať tak, aby tá perlička bola ukotvená. Na konci, samozrejme, ako môžete vidieť, nám tu vychádza tak, že ide rohová medzera rovno, ale aj v tej rohovej medzere, tým, že máme dlhé stĺpiky, tak nám to vlastne ukotvuje tú perličku.
Takto postupujeme po celej strane. Áno, je to špecifické v tom, že doteraz ste u mňa boli naučené na to, že vždy ideme do plného vzoru a tentokrát ideme do takéhoto dierovaného vzoru, kde tie perličky na striedačku ukotvujeme vlastne aj v tých reťazkových očkách, takže sa nám to bude striedať. Ale tým sa nám trošička ten vzor skrátil, že som ho skrátila o jeden riadok. Preto toto, konkrétne táto forma na šrag alebo na deku je vhodná len na hačkovanie z tejto lícovej strany. Ak chcete robiť šatku, počkajte si, budem robiť návod na šatku. Je tam iný prepočet očiek, takže počkajte si na ten návodík, pretože ten vzor tam trošku inak vyzerá na tej šatke. No poďme na to. Takže dlhý stĺpik máme, do toho nasledujúceho na základ perličky musíme urobiť, samozrejme dlhý stĺpik a teraz nahodím, jedenkrát obtočím, nahodím, druhýkrát obtočím, nahodím, tretíkrát obtočím, nahodím si nitku na háčik a potiahnem krížom cez všetky tie nahodenia a uzatvorím to reťazkovým očkom. A opäť nahodím nasledujúce očko, čo je v tomto prípade. Toto očko vynechám a do toho ďalšieho urobím dlhý stĺpik. A opäť perlička. Takže dlhý stĺpik nám strieda perlička. Jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát nahodenie. Potiahnem krížom cez všetky a uzatvorím. Uvidíte, zvyknite si na to veľmi rýchlo, je to naozaj pekný vzor a veľmi efektný. Takže opäť som vynechala toto očko a do nasledujúceho som urobila ten dlhý stĺpik. Takto postupujeme po celej strane. A vidíte, tým, že som zvolila tú svetlejšiu, aj to lepšie je viditeľné. Nakoniec, ak z toho budem robiť ďalej deku, tak to bude zaujímavé takéto striedanie vlastne tých jednotlivých vzorov. Poďme sa prepracovať ešte na tejto strane k tej rohovej časti, aby sme si to ukázali, pretože tak ako v tých predchádzajúcich riadkoch budeme uzatvárať tak, že po reťazkovom očku rovno vlastne tým pevným okom budeme uzatvárať tuto do toho rohového rozširovania. Takže nahodím si, toto očko vynechám a do tohto urobím dlhý stĺpik. Systém bude veľmi jednoduchý, pretože v tých vám potom poviem, ako sa vlastne nám kontrolujú perličky, či vám správne vyšli, či ste ich neurobili viacej, ako je treba. Ale najprv sa prepracujeme vlastne k tej rohovej časti, takže opäť nahodím si, v tomto očku mám perličku, toto nasledujúce vynechám a do toho ďalšieho dlhý stĺpik. A za dlhým stĺpikom do ďalšieho očka dlhý stĺpik pre základ perličky, okolo toho dlhého stĺpika jedenkrát obtočenie, nahodím, druhýkrát obtočenie, nahodím, tretíkrát obtočenie. Nahodím si cez všetky očká, pretiahnem nitku a uzatvorím reťazkovým očkom. A už sa tu blížime do rohovej medzery, takže nasledujúce očko vynechám, do tohto ide dlhý stĺpik a teraz vidíte, zostali mi tu dve očká a okolo tohto nasledujúceho musím si nahodiť, idem robiť perličku, čo znamená, že mi tu toto vyvstane a rovno idem vlastne robiť z perličky rohové rozširovanie. Preto som aj chcela, aby ste to videli. Takže nahodíme si, obtočíme. Jedenkrát nahodím, druhýkrát obtočím, nahodím, tretíkrát obtočím a nahodím si nitku cez všetky očka, potiahnem a uzatvorím reťazkovým. A teraz samozrejme tým, že musím nasledujúce očko vynechať, už mám roh a teda robím rohové rozširovanie. Plynule. Ukotvila som si tým aj tú perličku, aby mi pekne držal vzor. A samozrejme tým, že mi ten vzor musí vychádzať aj na druhej strane. Rovnako. Takže opäť začíname dlhým stĺpikom a ďalším dlhým stĺpikom, ktorý je samotnou perličkou, takže okolo neho opäť už obtáčam
nahadzujem a obtáčam a uzatváram perličku a vynechám očko a do nasledujúceho dlhý stĺpik. No a to, čo som vám hovorila, že ma perličky skontrolujú, na každej strane v prvom opakovaní tohto riadku je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 perličiek. V každom nasledujúcom opakovaní toho vzoru bude o 12 viac v nasledujúcom tom opakovaní. Čiže ten riadok 1, 2, 3, 4, 5, 6 sú perličky, 7 uzatvárame perličky a 8, 9 je vlastne rovnaké ako tieto dva riadky, ale ešte si ich samozrejme na začiatok začneme ukazovať. Takže toto je celý vzor, ktorý opakujeme a v nasledujúcom opakovaní tohto celého vzoru máte o 12 perličiek viac na každej strane. Áno, na toto si treba dať pozor. Toto je to, čo ma bude kontrolovať, či som sa niekde nepomýlila. Nesmie vám vzniknúť nepárny počet, stále sme v párnom počítaní, takže poďme na to. Dokončíme si samozrejme ten riadok, aby sme si ukázali, ako sa nám tie perličky ukotvujú. Lebo ako môžete vidieť, teraz sa môže zdať, že to je troška ako keby rozťahané, že sa nám ten vzor chcel nejako posúvať alebo rozširovať, ale hneď ten nasledujúci riadok nám tie perličky pekne stiahne a uzatvorí do toho štvorcového tvaru. No a keď máme perličky na všetkých 4 stranách, ideme na tento riadok, ako som hovorila, ktorý nám trošku zafixuje ten vzor, ktorý sa vám teraz môže zdať, že je rozťahaný. A toto je jediný riadok, kde v rohovom rozširovaní robíme inak ako v tom klasickom, preto som aj zostala tu pri tom pevnom oku. Takže jedným a druhým pevným očkom sa dostanem do tejto protiľahlej medzery. A ideme na to 2 reťazkové očka, krátky stĺpik, 3 reťazkové očka a 2 krátke stĺpiky. V tomto riadku bude každý rok vyzerá tak, že 2 krátke stĺpiky, 3 reťazkové a 2 krátke stĺpiky namiesto tých klasických 2 dlhých, 3 reťazkových a ďalších 2 dlhých stĺpikov. Práve preto, aby sa línia zachovala v jednej rovine. Nakoľko perličky si zafixujeme krátkými stĺpikmi. A to následovne. Do každého očka urobíme dlhého stĺpika, samozrejme tohto samostatného, musíme urobiť krátky stĺpik. Takže do toho prvého logicky 1, do ďalšieho 2. A tu už ideme na také špecifikum. Ako vidíte, sa vám môže ukazovať, že to je ako keby 1, 2, 3 očka. Lenže my vieme, že perlička je nad 2 očkami a teda počet musíme zachovať. Preto si urobíme iba 2 krátke stĺpiky a to následovne. Do tohto prvého urobíme krátky stĺpik. Toto druhé ako keby vynecháme a do tohto očka, kde sme my ako keby uchytávali tú perličku, tak urobíme druhý krátky stĺpik. A týmto spôsobom my počet očiek v riadku samozrejme nenavýšime. Zostane nám stále rovnaký až na to pridanie v rohových častiach a tým sa nám aj ten vzor zafixuje. Na toto pozor. Takže nie do každej reťazky, ako by sa vám mohlo zdať, ale presne tak. Do dlhého stĺpika. Krátky stĺpik a pozor do týchto 3 len do prvého a do posledného. Čiže do tohto prvého toto ako keby vynechám a do toho ďalšieho urobím krátky stĺpik, pretože vieme, že perličku sme robili nad 2 očkami. Nemôžeme tam to jedno pridať, lebo tam by sme si to teda ale poriadne rozšírili, keby sme urobili to očko naviac. Takže týmto spôsobom z týchto 3 do prvého a do tohoto ďalšieho, s tým, že to stredové ako keby vynechám, urobíme krátky stĺpik a samozrejme do dlhého stĺpika krátky stĺpik. A vidíte, a už sa nám ten vzor fixuje, pozrite sa. A už je krásne hranatý, ako má byť vlastne v tom štvorcovom tvare.
Takže takto postupujeme samozrejme až po rohovú časť, kde opätovne si urobíme to rohové rozširovanie, tak ako som ukázala v tomto na začiatku riadku. A to je ten jediný jedenkrát špecificky inak. 2 krátke stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 krátke stĺpiky. Takže ešte raz. 1, 2, 3, ale to stredové vynecháme. Takže do prvého a do tretieho urobíme krátky stĺpik. Nikam inám. Treba dať na to pozor, inak si samozrejme rozšírite o 8 krát, o 8 očiek navyše celý riadok a to teda spraví svoje. Takže len do prvého a do posledného. Do dlhého stĺpika krátky stĺpik, do začiatku a perličky. Jeden krátky a do konca, do úchytu druhý. No a už sme na konci. Do dlhých stĺpikov samozrejme. Do obidvoch musíme urobiť krátky stĺpik a rohové rozširovanie je tak, ako už som hovorila. 2 krátke stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 krátke stĺpiky. A pozrite sa na to, ako sa nám pekne ten vzor, už tá línia chytila tu a ešte sa snaží ako keby vlnkovať, ale hneď ako ho upevním týmito krátkými stĺpikmi, tak bude takto krásne jednoliatý. No a potom už máme samozrejme opakovanie opäť okienkového vzoru a zadných reliefných stĺpikov, čiže to je presne ako riadok 4 a 5 ide aj za týmto. To už si nebudeme na videu ukazovať, aby nebolo dlhé. Čiže máme 3 riadky. Prvý riadok sú krížené dlhé stĺpiky. Tak druhý, ale samozrejme s tým spôsobom, ako sme si hovorili, že musia vždy tie krížené stĺpiky byť ponad tie 2. Áno, nie presne nad krížený dlhý stĺpik, ale pomedzi ne robíme to ten druhý. A takisto aj ten tretí. Čiže 1, 2, 3 riadky krížených dlhých stĺpikov, okienkový vzor, reliefné zadné stĺpiky, perličky, krátke stĺpiky, opäť okienkový a opäť reliefné. Týchto 9 riadkov nám tvorí opakovaciu časť, ktorú samozrejme v prípade, ak budete robiť deku, lebo môžete ten vzor samozrejme použiť aj na deku, budete opakovať až pokiaľ akú veľkosť samozrejme chcete dosiahnuť na tú deku a pre šrak si ideme ukázať, ako budeme postupovať. No a pre šrak urobte si také skrátené poznámky, vám vysvetlím spôsob, ako budeme postupovať. Pretože tak šrak ako aj deku, samozrejme, kým to ťaháme do štvorca, ten základový štvorec, tak budeme postupovať rovnako. Opakujeme vzor tých 9 riadkov, ako sme si ukázali a vysvetlili. Pre šrak na tú veľkosť LXL, samozrejme ja mám rada také tie trošlienka voľnejšie, takže ono to môže byť až skoro ako XL-ko. Prispôsobíte si to, vysvetlíme si ako, ale na túto veľkosť som ja použila 1, 2, 3 opakovania celé vzoru samotného a plus jedno opakovanie riadkov 1 až 4. Zámerne hovorím 1 až 4, pretože 5. riadkom som spravila lemovanie, ale pozor, ako môžete vidieť v tejto farebnej časti, až keď som išla robiť to dokončovanie, čiže až nakoniec posledný riadok vlastne mi tvoril pred zošívaním ten riadok vlastne tých reliefných stĺpikov a robila som ich dokonca veľmi pohodlne z rubovej strany práce a tým som robila vlastne predné reliefné stĺpiky na striedačku s reťazkovými očkami. Takže ešte raz. 3 opakovania celého vzoru, tých 1 až 9 riadkov a ešte následne riadok 1 až 4. Potom to mi vytvorilo tú časť tých 85. Prečo hovorím 85? Štandardne nerobíme až taký široký, ten základový štvorec, práve preto, aby bol trošku mohutnejší, keďže je to taká zimná verzia, tak som zvolila vlastne takéto väčšie prevísanie na tých rukávoch a teda je vlastne širší aj na tej chrbtovej časti, aj na tých rukávových častiach, pretože toto mi vlastne padne troška nižšie.
Takže ten základový štvorec má 85 na 85 cm. Práve týmto spôsobom 3-krát opakovanie riadkov 1 až 9 a plus riadok 1 až 4 opakovanie. Následne potom som už rozširovala len 3 časti. Ako môžete vidieť, potiaľto sa nám to túto pekne ako rozširuje do štvorca a odtiaľto už je rozširovanie len týchto 3 strán. Nezabudnite si ich označiť značkovačom, aby sa vám nestalo, že pôjdete dokola. Takže už len 3 časti, teda 3 strany budeme. A túto, ktorá nám tvorí vlastne tú časť okolo krku, tak tu už nebudeme rozširovať. No a tam som zvolila spôsob, aby sa mi nestalo, že ten vzor perličkový by mi vychádzal samozrejme raz na jednu, raz na druhú stranu, keďže je to 9-riadkový vzor, tak som vynechala už tieto perličky, preto vlastne ono sa mi to tak zúcelilo na tých bokoch a je tam len tento vzor tých riadkov 1 až 5, to znamená, že tie 3 riadky týchto krížených dlhých stĺpikov a ako môžete vidieť to, čo som vám vysvetľovala, že keď robíme túto lícovú stranu, tak sú takéto jednoliaté. A tu tým, že už vlastne ten druhý riadok sa robil z opačnej strany, tak vidíte to, ten rozdiel? Ako krásne ukázali, takže hore-dole, preto sú oni také zaujímavejšie, ten crossroads vzor, aj keď sa robí týmto spôsobom, ale aj takto veľmi pekne ukáže. Takže tam ešte si urobíte 2-krát to opakovanie riadkov 1, zle hovorím. Urobíme opakovanie riadkov, tu musíme dorobiť samozrejme ten riadok 9, keďže sme tu ho nerobili, ale tu pokračovať vo vzore musíme plynulo. Čiže tu si ešte dorobíme už potom len na tých 3 stranách ten riadok 9 a následne robíme 1 až 5 a 1 až 4, lebo ten 5. riadok už urobíme okolo celej práce. Áno? Tuto v tejto časti som to spravila tak, že som nerobila tie reliefné stĺpiky. Čiže tam, kde vlastne bola tá časť len tá bez tých perličiek, tak som nechala vlastne ten vzor plný a tuto vlastne to spravilo krásnu tú líniu. Takže takto budete postupovať a keď budete mať obháčkované celé, tak samozrejme ideme na zošívanie. Šrak sa zošíva spôsobom, že si ho preložíte na polovicu po tej dlhšej strane samozrejme, áno. Čiže takto, tu mám krk, tu je vlastne ten spodok, vidíte, tu je ešte to opakovanie toho vzoru. Preložím si ho na polovicu a urobím si vlastne ten výstrih na rukáv, čiže túto stranu si zošijem, ako vám je pohodlnejšie. Ja mám radšej také tie voľnejšie rukávy, ale môžem vám to presne pomerať, koľko to je. Je to okolo 22 cm, to tu vychádza plus minus, 20 cm, 22 cm. Takže tu si nechám vlastne otvorenú a toto so zošijem, teda zhačkujem, ako môžete vidieť, som to zhačkovala na zadnej strane za zadné nitky a z toho mi tu vznikla táto krásna línia pomedzi. No a začistím nitky a je to hotovo. Toto je celý krásny príscil a šrák, takže naozaj nie je ten vzor taký komplikovaný, ale myslím si, že krásny, efektný, ako ste mohli vidieť aj v tom intro videjku. Je veľmi zaujímavý a hovorím, tým, že je prispôsobený vlastne tak na šrak, ako aj na deku si ho viete použiť, takú tú štvorcovú, tak vlastne tento návod máte 2 v 1, ako sa hovorí. No a následne po začistení nitiek operieme vo vhodnom pracovnom prostriedku. Tým, že ja som tam použila tú kombináciu tej angory, tak som zvolila vlastne taký ten špecifickejší materiál aj na vlny. A nech sa vám dobre nosí. Tak, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa, počujeme sa v niektorom z následujúcich videí. Budem sa tešiť. Ak chcete súťažiť, keďže je tento vzor súčasťou aj súťaže Colorful Made Olympiáda, všetky moje návody do nej spadajú. Pozrite si poznámky pod videjkom a tam sa viete prihlásiť na facebookovej skupine. Máme súťaž o hodnotné ceny, tak možno ma potešíte svojimi fotkami. Na ostatných sociálnych sieťach stačí, ak dáte hashtag Martina Šupová Design alebo @ Colorful Made
shop a nájdem si vaše fotečky a budem veľmi rada, keď si ich budem vedieť pozrieť a olajkovať. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa, počujeme niekedy na budúce.